Ahojte, dnes otvárame free chest v Clash Royale. Poďme zistiť, čo padne. Odomykáme truhlicu. Pozri na tie efekty. Čo tam bude? Common? Rare? Alebo niečo epické? OK, máme prvú kartu. Nice, ďalšia. Wow, epic karta. To sa hodí do decku. Padlo aj zlato a pár upgradeov. Celkom slušný drop. Túto kartu určite vyskúšam v boji. Možno spravím video, ako funguje v praxi. Ak chceš, aby som otvoril ďalšie truhlice, daj like. To bolo dnešné free chest opening. Napíš do komentára, čo ti padlo naposledy. Vidíme sa v ďalšom videu. Clash Royale, let's go!